Mne sa tam niekedy stráca, nie že niekedy, mne sa tam často stráca ten rozdiel medzi Hlasom a Smerom, pretože keď sa pozriem na pána Šutaja Eštoka, tak mám pocit, že to je človek Smeru. A to ma vedie k otázke, ani nie tak, že kto bude predsedom, ale na ako dlho bude predsedom, respektíve, že čo bude nakoniec Hlasom, že či sa náhodou neintegruje, nespojí naspäť so Smerom.